Čauko, kakauko ľudia, dneska tu máme Dead Rails a vsadil som sa s kamarátom o 2 €, že dokážem dať pacifist. To bude ťažké. OK. Ale pre 30 bondov to urobím. Takže ideme na to, ľudia. Ideme urobiť pacifist. Ne. Potom koník. Tak. Drop. A drop. Koníka budeme potrebovať. OK, som späť. A nebral som tu pár upírov, takže uím. A tak. Dobre, ideme. Ideme kúpiť veľmi veľa uhlia. Takže presne by to vystačilo. Máme dosť uhlia na celú cestu, teda aspoň na polovicu by sme mohli mať. Takže ne. OK. Noc? To som tu bol vážne tak dlho. Myslím, že je bukovačia noc. A sme tu. Čo majú v obchode? Majú tu uhlie. A podzombík. OK. Wow. Toho je tu veľa. Tak. Manis. Ale tak, pôjdem sem. 120. To je veľmi dobré. Najprv idem ku doktorovi. Tak kúpim iba jeden snake oil. Tak. Tak. A jednu bandáž. Ja by som kúpil ešte jednu bandáž, áno. A 3 uhlia. Takže kúpim uhlie. Jedno. Druhé. Tretie. Tak. A teraz poď sem. A sem. A sem. Ja mám 7 uhlí. Pam.
Aha, je noc. Asi zombie. No. Nie sú blesky. Ok, predposledné. Posledné uhlie. Ja sa radšej skriem. To čo bolo? Nečakal som to. Ja idem. Ja. Vyšla peniaze. Dirty cash, I want you, and dirty cash, I need you. Oh, money talks, money talks. Dirty cash, I want you, dirty cash, I need you. Oh. Mňam. Mňam. Ideme. Tak, máme tu ďalšiu noc a som na 60 000 metroch. OK, je deň. Takže čas. Tak, tu mám všetky veci. Toto. Ešte toto. A je tu 2 bandáže. Dobre. Majú uhlie. Viete, čo to ľudia znamená? Sedím uhlí. A je to ešte niečo? Nie. Ja si idem kúpiť snake oily. Tak, mám snake oily. Možno som ich kúpil troška viac. Ale to nevadí. Mám zásobu. Uí. Bum. Ideme. Posledná základňa. Čo tu urobíme? Majú armor. Idem pomalšie. Idem pomaly. A máme ďalšiu noc. A hádajte, čo idem nakúpiť. Snake oily. Tak, ale ja som to nepustil. Tak, beriem. A teraz ideme natankovať naše posledné palivo. Bum. Dobre, o 3 ráno vyrážam. Bandáže mám. Mám toho dosť. 3 hodiny. Deja vu, I just been in this place before. Fúha. OK, musím to dať. Polovica. Tri, 2, 1. Mám to. Dokončil som tu challenge. 4, 3, 2, 1.
Mám to! Mám to! Yes! Buj. Konečne sa mi to podarilo. Dobre, to by bolo z dnešného videa všetko. A čaute. Bye bye.